Vedeli ste, že jeden z najväčších vojenských géniov histórie sa zrútil nie kvôli mečom, ale kvôli filozofii? Xerxes stál pred Termopilami s miliónom vojakov. Bol si istý víťazstvom. Veril, že je božský vládca, že strach a sila vládnu svetu. Potom stretol 303 Spartanov. Títo muži sa nesmiali. Keď im pohrozil smrťou, len sa usmieval. Povedali mu, príď si ju vziať. Xerxes nechápal. Jeho celý svet bol postavený na strachu, na vonkajšej sile, na tom, čo si o ňom myslia ostatní. Ale Spartania ovládali jedinú vec, svoju reakciu. Smrť bola pre nich ľahostajná. Víťazstvo bezvýznamné. Počítala len cnosť. Keď Xerxes videl, ako umierajú bez strachu, jeho myseľ sa zrútila. Všetká jeho moc bola ilúzia. Spartania vyhrali prehrou. Ukázali, že vnútorná filozofia je silnejšia ako vonkajšie okolnosti. Dnes môžete použiť tú istú silu. Keď sa sústredíte na to, čo kontrolujete, svoje reakcie, svoje hodnoty, stanete sa neporaziteľnými. Vonkajší svet vás nemôže zlomiť, ak ste vnútorne silní.